mali sme to ja z vlastnej skúsenosti v Radvaní takýchto susedovcov, že teta Marienka u Ondrík bol, že vždy mu povedala: Ondro, ty si zase opití. A z čoho som mal 4 borovičke, 7 piv, z čoho by som mal byť opití? No, ale dá sa to aj gentlemansky vyriešiť, pretože keď už nevydržíš a chceš vrátiť prírode to, čo do teba investovala. Som zažil v električke, išiel taký pán nejaký, už mal toho nakúpeného. A videl som, že má s tým problém. No ale, no ono nie je to veľmi, veľmi pekné, ale no nie je to ani také strašné. No. Tak skrátka použil rukáv. Tušila som, kde to skončí. Použil aj druhý rukáv a potom išiel takto, akože sa vzdáva. Bolo to úžasné. To bol tvoj rukáv. Ale bolo to dávno. Pokiaľ to bol jeho rukáv, tak je to jeden známy český herec sa tiež ocitol v tejto situácii v nejakom parčíku a začal s tým a zrazu skríkol: maso nepustím. Nevie, prečo sa tomu hovorí, že hodí čablu. To je vlastne ižakú tému sme skončili. Ja mám na toto, to ale nechcem to radiť, presne. Nie, no. Že, tiež... Vieš si predstaviť takú choreografiu na Chačaturianov šablu.